Škola umeleckého priemyslu Sklenárová 7 ponúka budúcim stredoškolákom mnoho študijných odborov, zo ktorých si môžu vybrať pri rozhodnutí o svojej budúcnosti. Okrem animátorskej tvorby či malby si mladí môžu vybrať aj študijný odbor kostymérskej tvorby. Študijný odbor poskytuje žiakom odborné vedomosti a zručnosti v oblasti výtvarného a realizačného spracovania scenických kostýmov pre divadlo či film, alebo aj oblasť súčasného odevného dizajnu. Cieľom odboru na škole je pripraviť žiaka na navrhovanie, projektovanie a realizáciu odevov, vrátane prezentácie svojej tvorby. Prax kostýmovej tvorby na škole spočíva vo vyučovaní vedúceho odboru pána učiteľa Dyža. Pán učiteľ Dyžo ukáže študentkám celý postup, akým vytvoria konkrétny výrobok. Potom študentky opakujú jeho postup a vec tvoria samé. Samozrejme, ak potrebujú pomoc a poradiť, pán učiteľ je vždy k dispozícii. Na prácu majú stanovený čas, väčšinou viacero týždňov, počas ktorých môžu pracovať počas vyučovania aj doma. Čo sa maturantkám najviac páči na odbore kostýmová tvorba? Na odbore kostýmová tvorba sa mi najviac páči to, že rozvíjam moju kreativitu a že môžem realizovať teda moje nápady a z nejaké myšlienky, ktoré na papieri vytvoriť niečo, čo je teda hmotné, alebo napríklad ako odev alebo nejaký kostým. Najviac ma baví vidieť výsledok svojej práce. Maturantky kostýmovej tvorby tento školský rok začali s losovaním tém maturitných prác. Proces na maturitnej práci zahŕňajú povinné variácie a návrhy finálneho odevu, ktoré konzultujú s učiteľom praxe a učiteľkou hodiny navrhovania. A samozrejme realizácia finálneho návrhu, ktorú ešte nezačali. Študentky kostýmovej tvorby pred sebou majú ešte dlhý a náročný školský rok plný práce. Pre televíziu Vízia Juliana Klamíková.